dnešnej relácii vítam publicistu Juraja Hrabka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dneska bude v podstate iba jedna téma a nie je to žiadna náhoda. Touto témou bude totižto kreovanie novej vlády, kreovanie novej vládnej väčšiny a prípadne sa môžeme pokúsiť vytiahnuť kryštálovú guľu a trošku anticipovať aj prvé kroky, ktoré budú tú novú vládu, keď už tu bude čakať. Začnem správou z 11. októbra, je to správa TASR. Smer SD, Hlas SD a SNS podpísali memorandum o porozumení, dohodli sa na podpise koaličnej zmluvy a prerozdelení pozícií. Premiérsky post má patriť Smeru SD, predsedu Národnej rady nominuje Hlas SD, vzniknúť má aj jedno nové ministerstvo. Smeru SD má okrem premiérskeho postu patriť 6 ministerstiev, Hlasu SD 7, SNS má obsadiť 3 rezorty, z toho jedno s účinnosťou od 1. januára 2024, to bude zrejme to nové ministerstvo, najprv ho musia vytvoriť, potom tam môžu až posadiť pána ministra. V podpísanom memorande garantujú zahranično-politickú orientáciu Slovenskej republiky na základe členstva v Európskej únii a NATO, ako aj v ďalších významných medzinárodných organizáciách, a tu citujem, pri plnom rešpektovaní suverenity a národno-štátnych záujmov Slovenskej republiky a posilňovaní zdravého vlastenectva. Za základný cieľ koalície si dávajú zvyšovanie životnej úrovne obyvateľov, zaručujú, že konsolidácia verejných financií nepôjde na úkor dosiahnutého sociálneho štandardu a umožní prijatie mnohých opatrení na zabezpečenie vyššieho ako predikovaného hospodárskeho rastu. Chcú tiež ústavným a zákonným spôsobom realizovať reformu slovenského trestného systému a mechanizmu ochrany ľudských práv. Strany tiež garantujú, že pri tvorbe orgánov Národnej rady budú rešpektovať štandardné zastúpenie opozičných strán a dôsledné naplnenie zákonných požiadaviek na zastúpenie predstaviteľov opozičných strán v orgánoch Národnej rady, toľko uvádza TASR. Skôr ako sa začneme rozprávať o obsahu, alebo je sa o čom rozprávať, by som sa spýtal na samotný dokument. Je to také nie celkom, aspoň ja si nepamätám, že by sa takéto memoranda podpisovali predtým. Aký je jeho význam? Čo to je za dokument? Z hľadiska ústavy myslíte? Alebo všeobecne? Rozhodli sa niečo. Z hľadiska ústavy ide o mimoústavný dokument, keď to tak nazvem, podobný povereniu hlavy štáty, keď poveruje niekoho zostavovaním vlády, také niečo ústava taktiež nepozná. Čiže nebudeme hovoriť o tom, že to je v rozpore s ústavou, ale sa to menuje ako mimoústavný dokument. Z toho všeobecného hľadiska no tak išlo o verejné oznámenie, že tu vznikla nová vládna koalícia, že tri strany sa ju rozhodli. Ešte nie je to dohodnuté, ale rozhodnuté, a to je práve dané verejnosti na známosť, že tu niečo také vzniklo. Samozrejme, urobili to slávnostným spôsobom, ako si mysleli, zahrali tam, pustili tam štátnu hymnu a tak ďalej. Je to také kino pre verejnosť, ale to hlavné posolstvo je tam a bolo určené podľa môjho názoru pani prezidentke. Tu sme, stojíme, nemôžeme inak. Bolo to také posolstvo mestu a svetu, že vzniká nová vládna koalícia, ktorá tu mieni vládnuť. Ešte by to... mal by som ešte jednu podotázku k tomuto. Napadlo ma, či to v podstate nebude takým dôstojnejším spôsobom nahrádzať menej dôstojný spôsob, ktorým je vyzbieranie viac ako 75 podpisov konkrétnych poslancov, a teda, že ide niekto za prezidentkou s podpismi, čo tiež ústava nepozná, ale sa toto už v minulosti robilo. Aj vy ste hovorili, že to je také, no tak niekto to podpíše a zajtra si to môže rozmyslieť. Ale je to nejaký dôkaz, že máme za sebou ústavnú väčšinu. Či to nemôže byť aj taký nástroj, že dostali 2 týždne na to, aby sa dohodli na väčšine a teraz oznamujú a podpisujú to aj na papieri pani prezidentke, nielen verejnosti, že tú väčšinu už majú. No, ale týka sa to hlavne verejnosti. Pani prezidentka bude podľa môjho názoru vyžadovať podpisy tých najmenej 76 poslancov. Toto bolo iba na verejnosti a takéto predbežné posolstvo, keďže koaličná zmluva ešte nie je definitívne hotová, ale blíži sa k záveru, no tak je to posolstvo. Áno, sme tu, už skončili všetky iné možné varianty a alternatívy. Tuto sme vznikli, opakujem, je to posolstvo Slovensku a svetu, že premiér Robert Fico dosiahol to, čo nikto pred ním, že bude po štvrtýkrát premiérom.
je otázne, či sa to niekomu niekedy ešte vôbec podarí byť 4 razy premiérom, čo je nesporne politický, veľký politický úspech. A dá sa povedať, že Robert Fico opäť preukázal, teda, že je ťažkým, ak chcete, nebezpečným súperom ostatných politických strán, pretože tú politiku naozaj vie robiť a tú technológiu moci ovláda. Ešte kým sa vrátim k obsahu tohto dokumentu, lebo ten už jasne smeruje k novej vládnej koalícii a poťažmo k vláde, dovolil by som si jednu krátku odbočku k tomu, čo predchádzalo podpisu tohto memoranda. Mal som tu v tejto debate bývalého dlhoročného poslanca a opakovanie podpredsedu Národnej rady Belu Bugara. Tohoto podpredsednícke kreslo doslova naháňalo, proste priam sa neho lepilo, pretože vždy, keď sa dostal do vládnej koalície, sedel v kresle podpredsedu Národnej rady mimoriadne skúseného politika, ktorý ale teraz už je na politickom dôchodku, aj keď teda podporoval stranu Modrý most HIT. A teda som sa ho pýtal, nech mi to trochu okomentuje. Okomentoval to takto. To je článok z teraz SK z 11. októbra. V koaličných rokovaniach bolo progresívne Slovensko oproti smeru SSD znevýhodnené aj tým, že politici smeru Hlasu a SNS už majú skúsenosti so spoločným vládnutím. Už či sú pozitívne alebo negatívne, aspoň vedia, do čoho idú. Čiže z tohto hľadiska nie len preto, že poverený rokovaním bol Robert Fico, ale aj touto okolnosťou bol ako keby pán Šimečka znevýhodnený. Preto ale práve mal podľa Bugára rokovať inak. Ak by si to bol uvedomil, rokoval by iným spôsobom. Povedal, že aj tak malo menšiu šancu. Ak by si to uvedomilo, rokovalo by rýchlejšie, rokovalo by energickejšie. Ocitujem. Keby si to uvedomilo, teraz už je neskoro, tak začne rokovať inak. Ak chcem zložiť vládu, hodím udicu, na ktorej je veľká ryba, a to nie je len ponuka postu premiéra. Čiže podľa Belu Bugára nemalo sa chodiť toľko do médií, malo sa rokovať skorej na pozadí a malo sa okamžite ponúknuť aj post ministra vnútra, aj post premiéra, a vtedy by bolo progresívne Slovensko zdramatizovalo tieto rokovania o novej koalícii. Je to pravda, alebo v skutočnosti nemalo nikdy šancu? Je to názor Belu Bugára, ale ja si nemyslím, že vychádza z faktov a že má teda pravdu polemizovať. Dokázal by som s ním polemizovať. Progresívne Slovensko nebolo znevýhodnené. Už v tom ono nebolo znevýhodnené. Progresívne Slovensko prehralo voľby a vyhral ich smer sociálna demokracia. Takže tam o zvýhodňovaní a nezvýhodňovaní by som teda vôbec nehovoril. Hovoríte sa pri všetkej úcte k funkcii poslanca. Michal Šimečka je ešte iba politický učeň. On sa musí veľmi veľa v politike ešte naučiť, aby sa dokázal presadiť. Mali tú možnosť, ale nemali šancu. Nemali šancu voči Robertovi Ficovi a jeho skúsenostiam politickým, aby ho prebili. To jednoducho sa nedalo. Možnosť tu existovala. Bela Bugár má pravdu v tom, že takéto veci, s nimi sa nechodí na verejnosť, ale rokuje sa v úzadí, pričom takéto veci sa ale dohadujú, načrtávajú už pred voľbami a nie po voľbách. To bolo vidieť aj pred voľbami, ešte keď si spomeniete na SAS, výzvu demokratom a ostatným, aby sa vzdali v ich prospech, že po voľbách sa nejako vysporiadajú. A že sa takéto veci jednak nechodia, nesmú ísť cez médiá. A druhá vec, naozaj pred voľbami sa na nich dohaduje, nie po voľbách sa potom uvidí, čo vám dáme. Takto jednoducho tá politika naozaj nefunguje. Čiže nemal začať rýchlejšie, mal začať ešte oveľa rýchlejšie. Proste dokonca nemal čakať ani na voľby a už si mal pripravovať pôdu pre prípad, že tie voľby nevyhrá, že bude druhý a že sa bude snažiť aj z tejto pozície vytvoriť vládnu koalíciu. Ešte len bol tlačený, alebo nechá sa dotlačiť časťou aktivistických médií k tomu, aby bolo. Tie rokovania boli, nemal šancu vôbec ponúknuť, dať takú ponuku, ktorá sa neodmieta, čo potom niektorí politici hovorili, že to by malo. No tak Robert Fico dal takú ponuku Petrovi Pellegrinimu, ktorá sa neodmieta. A dal mu ju z dobrých politických dôvodov, pretože opakujem, je skúsený politik a vie, o čo v takýchto hrách ide. Navyše veci, pozrite, nemohol ponúknuť ani nemal
ani šancu ponúknuť progresívne Slovensko Petrovi Pellegrinimu to, čo mu ponúkol Robert Fico. A teraz hovorím aj o tom, čo sa popiera. Rozhodne mu nemohol ponúknuť podporu na kandidatúru na prezidentskú funkciu. Čo mu Robert Fico mohol ponúknuť. A možno aj samozrejme, no tak logicky všetko nesprával by sa inak, ani Peter Pellegrini, ani Robert Fico, keby takúto funkciu dostal, alebo nedostal túto podporu, o podpore teraz hovorím. A to samozrejme progresívne Slovensko nemohlo mu takéto niečo ponúknuť. Pre Petra Pellegriniho je inak funkcia predsedu parlamentu ako nič. To by bolo, ak by nemal takúto funkciu, takúto podporu, pardon, ospravedlňujem sa, slúbenú, tak takú funkciu predsa už vykonával. To neposúva jeho kariéru politickú nikam vyššie. Toto mu Robert Fico mohol dať, mohol ponúknuť, toto mu progresívne Slovensko nemohlo ponúknuť. Mohlo mu ponúknuť, napokon ľahko sa ponúka Šimečkovi to, čo nemá, funkciu premiéra. Tu mu mohol ponúknuť a neponúkol Robert Fico. Dobre vedel zase prečo, ale Šimečka nemal funkciu premiéra, aby mu mohol ponúknuť relevantným spôsobom Petrovi Pellegrinimu. Navyše, začali sa okamžite hádky progresívneho Slovenska z SAS o tom, čo by mu ešte mal ponúknuť, alebo nie. Hovorili ste sám, išlo o to kreslo ministra vnútra. Ale, to už by zutekal pri takomto niečom verejnom, keď sa dvaja potenciálni partneri začnú takto verejne hádať o tom, čo vlastne ani nemajú, ani nedržia v rukách a ani nebudú mať, tak to by o mnoho neskúsenejší politik ako Peter Pellegrini zutekal a pridal by sa k tej druhej strane. To sa proste takto nedá. Hádajú sa ešte skôr, ako sa vlastne spojili. Poďme teda do toho memoranda. Spomína sa v ňom vznik nového ministerstva. SNS mala v programe vznik ministerstva športu a cestovného ruchu. Aj sa tam hovorí, že teda jedno ministerstvo by bolo obsadené až od januára, tak to bude asi toto nové ministerstvo. Bude to tak, ako to vidíte? Myslím si, že áno. Myslím si, že nič iné z toho logicky nevyplýva. To rozdelenie kresiel je veľmi výnimočné, ak porovnáme výsledky volieb a rozdelenie kresiel v novej koalície 7-7-3. Ak si porovnáme percentá volebné, no tak 6 kresiel plus premiér pre Smer, 7 kresiel pre Hlas plus predseda parlamentu a 3 kreslá pre SNS. Teda je tam vidno isté Danka. Zvýhodnenie Hlasu, ktoré ale získal za to, že bol tým rozhodujúcim jazyčkom na váhach, ako sa hovorí. Áno, naozaj, keby boli dostali tú ponuku, ktorá sa neodmieta z tej druhej strany, keby sa neboli bývali, povadili hneď priamo prenose potenciálni koaliční partneri, keby mohol ísť Hlas aj do inej koalície, ale Smer nie. Keby, to je všetko pravda, čo hovoríte, to je otázka kebizmu takzvaného. Ale dôležité je v politike mať krytý chrbát. Mať krytý chrbát, to znamená, že potrebujete neustále mať žetóny. Ak by sme sa pustili do tých špekulácií a začali rozoberať, čo by sa stalo keby, no tak určite, keby sa stalo to, čo myslíme, že keby, tak s pravdepodobnosťou, hraničiacou s istotou, by sa rozpadli poslanecké kluby, a to hlavne Petrovi Pellegrinimu. Lebo by často... Hlas je dcérska spoločnosť Smeru, to tvrdím je odvtedy, odkedy vznikol, to sa proste nedá. On má v DNA Smer sociálnu demokraciu. No, a tam sa hrá o žetón. On by bol povedal, že sociálnu demokraciu. Že sociálnu demokraciu. Áno, ale Smer... A tú prvú časť by nebral. No tak by nebral, no tak sa pozrime do tej histórie novodobej, kto všetko tvoril Smer, komu všetkému vyčítali tých 12 rokov Smeru, no však to všetko boli aj ľudia okolo Petra Pellegriniho. Smer to ustál, Peter Pellegrini sa to snaží ustáť teraz. Ale k tomu sa vrátim, že sú dôležité tie žetóny, to znamená poslanci. Zbytočne vám predseda podpíše nejakú dohodu s niekým, zbytočne o tom rozhodne nejaké stranické grémium, že sa ide do koalície s tým a s tým, keď s tým nesúhlasia samotní poslanci. To znamená, že nemáte žetóny. A pre vládu, ktorá existuje,
nie je až tak dôležité, že nebude mať podporu 76. No tak keď nebudú prechádzať zákony, vždy sa to nejako dá vybaviť, to nie je dôležité. Dôležité pre vládu je vždy to, aby sa nenášlo 76 žetónov, ktoré im vysloví nedôveru. Áno. Pretože dovtedy tá vláda vládne už akým spôsobom, ako vládne, či sa dohodne, čo jej prejde, neprejde, čo musí vyjednať, čo nemusí vyjednať, to sa dá. Ale to najdôležitejšie je, aby sa nenašlo 76 poslancov, ktoré budú pripravení vysloviť jej nedôveru. Áno, respektíve, aby sa našlo 76 poslancov, ktorí jej tú dôveru prvotne pri schvaľovaní programového vyhlásenia vlády dajú. Ale tak to je úplne čerstvé, úplne nové. Ja nepoznám prípad, keď by vláda, ktorá vznikla z volieb, nedostala dôveru parlamentu. Áno. Taký príklad naozaj nepoznám. Poznáme príklady, kedy vláda nedostala dôveru. To všetko si je treba uvedomiť, že absolútne neskúsené progresívne Slovensko s robením politiky. Za chrbtom SAS, ktorá doteraz povalila každú vládu, v ktorej bola, o tom by veľa vedeli rozprávať tak pani Radičová, ako aj pani Matovič a Heger, a ešte navyše ako bonus Igora Matoviča za chrbtom. Jednoducho tá vláda si musí kryť ten chrbát a ja preto hovorím o dôležitosti tých žetónov, nie o postoji predsedníctva alebo predsedov. Pre PS, ale vlastne aj pre KDH. Aj pre KDH bude iba výhodné, keď sa naučia v opozícii robiť politiku. KDH to už nie je to staré KDH, ktoré bolo. Tam bude takisto množstvo nových ľudí, ktoré nemajú žiadne skúsenosti s tou politikou. Majú teraz 4 roky na to, aby sa tú politiku naučili robiť a po 4 rokoch alebo v ďalších voľbách, aby som až tak nepredbiehal, nám ukážu, čo sa naučili, môžu vyhrať voľby, môžu zostaviť vládu, ale získajú tie ostroje. Oni sú nováčikové a ja to nemyslím zlom. Nejako. Ale proste tie skúsenosti nemajú. Musia sa v prvom rade naučiť rokovací poriadok. Kde sú jeho slabiny, kde sú jeho výhody. Naučiť sa robiť kompromisy medzi sebou. To je veľmi dôležité. Všetky strany, ktoré išli, nové strany, ktoré vošli rovno do vlády, to nás učí naša slovenská história. Potom vyšli z parlamentu. Či to bola SOP, Rudolfa Schustera, či to bolo ANO, Pavla Ruska, koniec koncov aj či to bolo SAS, ktoré skončilo po 2 rokoch, pretože vyslovili nedôveru vlastnej vláde. Alebo sieť. Alebo aj sieť. Všetky tieto nové strany zle skončili iba preto, lebo nevedeli, ako sa robí politika. Všetky tie, ktoré sa naučili robiť politiku počas tej opozičnej praxe, lebo vtedy sa ukáže až, kto je kto. Zbytočne PS hovorí o tom, akých má odborníkov. Politika nie je o odbornosti. Tých odborníkov si ten politik dokáže nájsť. Veď práve preto sa stane ministrom, aby to politicky manažoval. On nepotrebuje byť odborník. Je dobré, keď je, ale nepotrebuje byť. Potrebuje poradcov, ktorí mu to naservirujú. A on je ten, ktorý to predáva tej verejnosti. A preto je úspešný z tohto hľadiska. Čiže je dobré, keď sa to naučia, zistia, o čom je ten parlament, ako to tam chodí, s kým sa dá rozprávať, s kým sa nedá rozprávať. A po tých 4 rokoch to nám tu všetky môžu ukázať, ako sa to naučili robiť. Ak dobre, vyhrajú voľby, zložia vládu, odsunú toho Roberta Fica a všetkých ostatných, ktorí chceli teraz, na čo napokon mali šancu v roku 2020, ak si spomeniete teraz predvolebný boj, ako zvúrivo sa zase bojovalo proti mafii, hoci proti mafii začali, používam ten výraz, lebo ho používa Igor Matovič, začali bojovať v roku 2020 s ústavnou väčšinou. To znamená, že mali k dispozícii absolútne všetko, čo len chceli. No a tak to skončilo, že museli o 3,5 roka začať bojovať proti pôvodzovkách mafii, mafii zase. Proste tie žetóny sú naozaj to najdôležitejšie, čo v parlamentnej politike je. Mám tu správu, TASR z 11. oktobra, líder Smeru, Robert Fico sa bude uchádzať o premiérsky post. Novú vládu chce mať zostavenú čo najskôr. Deklaroval, že ako predseda vlády sa zasadí o to, aby sa životná úroveň na Slovensku neznižovala. Vyhlásil, že návrh štátneho rozpočtu
zdieľanie kabinetu odborníkov ich k ničomu nezavezuje a konsolidácia verejných financií nemôže byť na úkor dosiahnutého sociálneho štandardu, deklaroval, že vynaložia maximálne úsilie, aby čas neistoty v krajine bol mimoriadne krátky a aby čo najskôr predstúpili pred verejnosť obsahom koaličnej dohody, čo umožní aj kreovanie parlamentných orgánov a vymenovanie vlády. Kabinet chce mať zostavený tak, aby mohol Slovensko zastupovať na samite Európskej únie koncom októbra už nový premiér, uvádza TASR. Takto si to predstavuje Robert Fico. Ale čo všetko by sa mu muselo dovtedy podariť, aby naozaj mohol koncom októbra reprezentovať na samite Európskej únie už on a mohol tam teda vysvetľovať kolegom z Európskej únie, odpovedať na ich otázky, čo ich zaujíma? No, podariť sa mu nemusí nič. Tam je jedna podmienka, aby ho pani prezidentka vymenovala do funkcie premiéra. To je celé. To pani prezidentka môže urobiť aj zajtra, keď by chcela. Máme vládu, ktorá nemá dôveru parlamentu. To znamená, že netreba ani čakať na ustanovujúcu schôdzu parlamentu. Pani prezidentka môže vládu odvolať kedykoľvek a vymenovať akúkoľvek inú. To znamená, že môže vymenovať aj Roberta Fica do funkcie premiéra a na jeho návrh aj okamžite ďalších členov vlády a Robert Fico môže ísť, pretože vláda pána Odora nemôže ani nesmie podať demisiu po ustanovujúcej schôdzi, takže tu nie na čo čakať. V normálnych podmienkach, no tak musí byť ústavná, pani prezidentka nemohla odvolať vládu, ktorá požíva dôveru parlamentu. A musela by čakať na ustanovujúcu schôdzu, po ktorej vláda je povinná podať demisiu a vtedy prichádza k slovu pani prezidentka. Lenže tu sme v situácii, keď takú vládu nemáme a opakujem, ak by pani prezidentka chcela, tak vládu Roberta Fica môže vymenovať už aj zajtra trebárs. Čiže to je tá podmienka, aby Robert Fico mohol ísť 26. či kedy októbra na ten summit do Bruselu, aby bol premiérom. A kedy bude premiérom, to záleží od pani prezidentky. Môže pokojne počkať až do ustanovujúcej schôdze, ktorú je povinná zvolať najneskôr 30 dní od parlamentných volieb. Je to najneskôr, čiže aj tu môže zvolať skôr. Je to vlastne... Teraz sa dostáva k slovu prezidentka, je na nej, kedy zvolá schôdzu a v tomto prípade špecifickom je aj na nej, kedy vymenuje vládu. Ak má... Teraz už bude držať kľúče v rukách, ako sa hovorí naozaj pani prezidentka. Ak má Robert Fico a ak pani prezidentka požaduje, čo ja predpokladám, že áno, najmenej 76 podpisov na to, aby vznikla štvrtá vláda Roberta Fica, no tak toto jej treba odovzdať a všetky kľúče potom už drží pani prezidentka. Tá má jediná ústavná poistka je, že ak by pani prezidentka nechcela zvolať ustanovujúcu schôdzu parlamentu do 30 dní, tak parlament sa zíde sám od seba a začnú sa robiť tie zmeny, ktoré treba na ustanovujúcej schôdzi urobiť. Ale všetko ďalšie, kedy vznikne vláda, kedy pani prezidentka vymenuje Roberta Fica za premiéra, či ho vôbec vymenuje, ako ho vymenuje, to je všetko v jej rukách. Samozrejme, musí a mala by dbať na to, že jej prvoradou úlohou je zabezpečovať riadny chod všetkých ústavných orgánov. Voliči prehovorili dosť jasne. Politici sa na základe voličských rozhodnutí dokázali takisto rozhodnúť a dohodnúť. A je na ťahu pani prezidentka, kedy urobí, čo urobí, ako urobí, aké podmienky, možno si bude klásť, možno nie. To ja neviem, to je už otázka na ňu. Ja som zachytil nejaké jej vyjadrenia, ale myslím si, že tomu sa netreba veľmi, veľmi zatiaľ venovať. Je na ťahu pani prezidentka teraz. Pokiaľ je Robert Fico doručí to, čo je doručiť má, no tak bude sa rozhodovať. Koľko je to rozhodovanie potrvá, je takisto iba na nej. No ešte je tam predsa len jeden limit, a to bude moja posledná otázka v tejto debate. A tým je potreba vyriešiť otázku rozpočtu na budúci rok. Práve tým, že sa pani prezidentka rozhodla pre taký neskorý termín volieb, a to sa debatovalo v priebehu celého roka, dostala do časovej tiesne nový kabinet,
ktorý bude mať veľmi malo času na to, aby sa vysporiadal teda s tým, ako sa budú rozdielovať financie štátu na budúci rok. Aj za normálnych okolností je to ťažké, teraz to bude ešte oveľa ťažšie v tom, že kabinet pána Odora pripravil podklady na vyrovnaný rozpočet, ktorý ale politicky zatiaľ odmietli všetky strany, ktoré vstúpili do parlamentu, ani jedna ho nepodporuje. Vrátane vlády pána Odora. No, čiže, lebo je nerealistický, no ale oni budú potrebovať prijať ten realistický rozpočet. Nebude aj toto faktor, ktorý bude možno motivovať prezidentku k tomu, aby skorej rozhodla rýchlejšie ako pomalšie? Ale ja som nepovedal, že pani prezidentka bude rozhodovať pomaly. Ja som povedal, že to je na jej rozhodnutí. Na druhej strane, veď som povedal, veď keby chcela, tak môže tú vládu Roberta Fica vymenovať už aj zajtra. Teda najskôr sa patrí vymenovať premiéra a na jeho návrh ďalších členov vlády. To záleží od nej, ako sa rozhodne. Čo sa týka rozpočtu, to neberie nikto vážne. Ani vláda pána Odora ho neberie vážne. Myslím si, že si naozaj veľmi uľahčili prácu, ale je to jedno, aj keby na tom pracovali tak, že pripravia a vláda môže schvaľovať návrhy zákonov. Ano. Nie v parlamente, ale vláda ako taká môže pripraviť a schváliť návrhy zákonov, ktoré ďalšia vláda by mohla posunúť do parlamentu, veď koniec koncov vláda pána Odora schválila návrhy zákonov, dokonca k ním prilepila aj návrhy na skrátené legislatívne konanie. Takže tu nie je za to, že máme obmedzenú vládu istým spôsobom, že by nemohla pripravovať aj návrhy zákonov. To v jej kompetencii zostáva, pripravovať návrhy zákonov a ich schvaľovať na vláde, napriek tomu, že nemá dôveru parlamentu. Nad tým rozpočtom sa samozrejme už tie ľudia novej trojkoalícii podľa môjho názoru pracujú. Ak by sa nedopracovali, no tak sa pôjde, začne rok 2024 s rozpočtovým provizóriom, čo znamená zase iba toľko, že sa pôjde podľa rozpočtu 2023, ale myslím si, že tam príde k veľmi, veľmi rýchlo k nejakej zmene. A ešte sa vrátim, ak dovolíte, pár vetami iba k tomu, že sa ukáže tie politické schopnosti strán, ktoré sa ocitli v opozícii práve pred tou a na tej ustanovujúcej schôdzi. Lebo tam treba deliť tú moc v parlamente. Tam patria niektoré záležitosti, musia byť, niektoré výbory musia byť priamo zo zákona ustanovené na pomernom rozložení síl parlamentu. Niektoré výbory samozrejme musia patriť opozícii a teraz je na opozícii, aby ukázala, či sa bude hádať alebo či sa dokáže dohodnúť podpredsedovia parlamentu a tak ďalej, predsedovia výborov, alebo či sa dokáže dohodnúť a príde s jednoznačnou ponukou, ktorú položí vládnej koalícii na stôl a povie, takto sme sa dohodli a takto chceme, aby to bude. Tak by to malo byť s výnimkou, a to treba zase podotknúť, viem, že už to trochu predĺžujem, tak končí, s výnimkou personálnych záležitostí, kde musí prísť k dohode medzi koalíciou a opozíciou. Pretože to nefunguje tak, že opozícia si povie, tu máte a zvolíte nám tohoto a tohoto do čela toho výboru a koalícia len slepo prikyvne. To by sa tak muselo diať vždy, a my si pamätáme aj po volieb z roku 2023, že to tak nebolo. Že napríklad Luboš Blaha, myslím, že boli 4 alebo 5 pokusov zvoliť ho za šéfa jedného z parlamentných výborov, nikdy nebol zvolený. Potom to koalícia vtedajšia s ústavnou väčšinou vybavila tak, že sa nechal jeden koaličný poslanec Ondrej dostal zvoliť na jeden deň predsedu, aby výbor mohol zvoliť podpredsedu. A keď bol zvolený podpredseda, samozrejme za koalíciu, no tak sa vzdal, dostal tej funkcie a pracoval ďalej v inom výbore. Čiže tu treba dávať pozor aj na personálne otázky, lebo to tak nefunguje naozaj ľahko. Takže ukáže sa sila, ukážu sa politické schopnosti opozície práve na tej ustanovujúcej schôdze, ako a na čom sa dokázali dohodnúť. Ďakujem pekne, to bola posledná otázka našej dnešnej debaty. Ja za účasť nej ďakujem Jurajovi Hrabkovi. Ďakujem za pozornosť. A my sa s pánom Hrabkom opäť stretneme na budúci týždeň. Dovidenia.